Ahoj, pri poslednej časti po pretekoch nás čaká 3100 km presun domov. Chceli sme mali iba 8%, tak sme si trochu dobili na miestnej nabíjačke. Na najbližšie Ionity Tour vzdialené 80 km by sme potrebovali mať aspoň 18%. Pôvodne sme chceli ísť domov cez Fínsko, ale odradila nás vysoká cena trajektov, ktorá presahovala sumu dánskych mostov a zbytočne by sme tak strávili ďalšie hodiny na check-ine a plavbou. Ideme teda späť tou istou trasou, ako sme sem prišli. Rýchle 17-minútové dobíjanie z 12 na 84, najbližšia zastávka je o 305 km. Cesta obiehala hladko, po 2 dňoch sedenia v aute je to celkom nepomer, skoro 3,5 hodiny šoférovať a mať iba 16 minút prestávku. Priemerná rýchlosť nabíjania sa drží okolo 200 kW. Za 16 minút sme tu nabrali rozsah 10 na 80%, pokračujeme ďalej. Na Ionity Sundsvall sme sa zdržali 19 minút, máme za sebou 660 km. Už je večer a stále sme neobedovali. Okolo obeda sme dostali chuť na KFC. Maroš ale našiel, že najsevernejšie je až na ďalšej zástavke v Uppsala. Je 20 hodín a prichádzame na Ionity Uppsala. Tu sme boli dlhšie až 36 minút, pretože KFC bolo asi pol kilometra od nabíjačky. Skôr sme to nestihli prejsť ani zjesť. Po príchode malo tak auto nabitých až 98%. To Švédsko je nekonečne dlhé, o polnoci prichádzame na Ionity Grenna a na ceste sme už 15 hodín, dolieha na mňa nedostatok spánku. Minulú noc sme vôbec ani jeden nespali, pustil som teda za volant konečne Maroša, za nami je 1300 km. Na Grenna sme si pospali a nabrali 93%, chceli sme dojsť až do Malmö, na polceste ale Maroš odstavil auto, že sa potrebuje vyspať, prevzal som teda riadenie naspäť ja.
Okolo Helsingborgu som si potreboval aj ja oddychnúť na pár minút, spravil som si teda neplánovanú zastávku na nabíjačke. Auto by to dalo až do Malmö, respektíve s minus 1% až na Ionity Greve v Kodani. Tu na videu vidíte, koľko sa toho pri Ionity nalepilo, okrem 6 Ionity je tu 8x 400 kW Circle K, ďalšie Circle K sú tu pre nákladné autá a vzadu ešte nejaký E.ON, ale neďaleko ďalších 14 400 kW pre nákladné autá. Cez Øresundský most prichádzame do Dánska. Na Ionity Greve v Kodani sme za 16 minút dobili do 80%. To nám úplne stačí tak, aby sme došli na Ionity Abenra na konci Dánska s 12%. Nabíjačky bývajú malokedy plné, doteraz som to zažil len počas migrácií cez Veľkú noc, ale teraz v lete v čase dovoleniek Dáni, Nóri, Švédi išli hromadne na juh k moru. To bolo vidno od Dánska cez Nemecko až po Česko, že miestami celkom nestíhajú. Zistili sme zaujímavú vec, aplikácia ako Ionity alebo Circle K už pri niektorých autách ukazujú aj percento nabitia toho auta, nielen momentálne voľné stojany. Je to veľmi užitočná informácia. Na plnom Ionity Abenra čakali ďalšie 4 autá v rade, tak sme dali nabíjať na Circle K, kde bolo 12 400 kW stojanov a takmer všetky voľné. Síce sme zaplatili ako za naftu, ale kto by tam čakal. Pôvodne sme chceli nabíjať až za Hamburgom na Ionity Lüneburger Heide, ale smer na juh bol úplne preplnený dovolenkármi. Bohužiaľ je tam len 6x Ionity a druhá strana bola tiež stále plná. Ak sme nechceli čakať a strácať čas, museli sme trasu úplne preplánovať cez Berlín. Pred Hamburgom som si ešte na jednom Ionity doplnil plus 30%, aby som mohol využiť neobmedzenú rýchlosť po 12-stojanové Ionity Heiligen Grabe pred Berlínom. Po diaľnici sa konečne dalo ísť dlhý úsek plnou rýchlosťou okolo 190 km za hodinu. Ionity Heiligen Grabe je pekná lokalita, má aj krytú oddychovú zónu a automaty na bagety a jedlo. Po príchode sa to tu však tak zahustilo, že ďalších 5 aut čakalo v rade, opäť najmä Dáni. Zdržali sme sa tu dlhšie, aby sme mali dosť energie až do Drážďan. Okolo Berlína prechádzala silná búrková fronta s výdatnými zrážkami, doprava sa výrazne spomalila, za Berlínom bola kvôli tomu nehoda a kompletne uzatvorená diaľnica. Čo by som ale robil bez Maroša, ten zareagoval ešte skôr a presmeroval nás včas na vedľajšie cesty. Podvečer konečne prichádzame do Drážďan s 9%, na ceste sme už 40 hodín a máme za sebou 2600 km. Už chceme byť doma. V Drážďanoch sme na 800V vlne, za 18 minút sme doplnili z 9 na 83%. Po vstupe do Čiech nás na diaľnici čakali masívne zápchy kvôli rekonštrukciám a Maroš opäť musel zasahovať do navigácie v Prahe, aby sme obišli stojace kolóny. Posledné nabíjanie bolo v strede Čiech na Ionity Pávov. Ešte vo Švédsku nám navigácia hlásila pre celú 3100 km trasu bez nabíjaní čas 32 hodín. Nám sa to napriek uzáveram a zápcham podarilo stihnúť za 31 hodín. Plus mali sme spolu 12 nabíjaní v trvaní 4 hodiny, ale niektoré boli zbytočne dlhé kvôli jedlu alebo zlému plánovaniu. Ak by sme moc chceli, dalo by sa to s týmto autom optimalizovať pod 3 hodiny. Pri 34 hodinovej jazde po diaľniciach 10 prestávok po 16 až 19 minút mi príde celkom
neobťažujúce. Čo si o tom myslíte vy? Tiež ste toho názoru, že elektromobily sú iba do mesta? Ja osobne by som bol zvedavý aj na nový Porsche Taycan, Ioniq 6 facelift alebo Xpeng s nabíjaním za 12 minút. Tie by sa s tým vysporiadali ešte o desiatky minút lepšie. Ďakujem vám za dopozeranie videa, ak sa vám páčilo, dajte prosím like a zvážte odber, ak ešte nemáte. Ďakujem.